Vítajte, milí priatelia. Som rada, že sledujete televíziu Pezinok, ktorá vám práve v tejto chvíli ponúka nový spravodajský magazín Týždeň. Po úspešnom procese verejného obstarávania bude fungovať mestská autobusová doprava v našom meste aj od 1. januára 2025 a taktiež nasledujúcich 10 rokov. Na základe verejného obstarávania sme vysúťažili spoločnosť, opäť AZ Line sa stal úspešným uchádzačom. Verejné obstarávanie trvalo 65 dní a AZ Line dali najnižšiu cenovú ponuku, to znamená, že 3,48 bez DPH za kilometer, takže sa stali víťaznými uchádzačmi. Verejné obstarávanie bolo podpísané na dobu 10 rokov. Je tam možnosť predĺženia na 1 rok, to tzv. Ročná opcia. Plánovaný počet tarifných kilometrov sa v budúcom roku navýši zo 112 tisíc na približne 127 tisíc. Mestská autobusová doprava ponúkne obyvateľom možnosť pohodlne sa prepraviť v rámci nášho mesta, nakoľko sa rozšíria lokality, v ktorých bude MHDčka jazdiť. Od 1.1.2025 sa rozširujú trasy, to na základe požiadaviek od ľudí, od občanov aj od poslancov mestského zastupiteľstva. To znamená, že sa dôjde rozšíreniu smerom na obchodný centrum Lidl, to je okružná ulica a cez sídlisko Pánsky chodník. Okrem nových liniek taktiež pribudnú viaceré nové zastávky, ktoré začne mesto budovať už v tomto roku. Ich súčasťou budú aj nástupištia, prístrešky a dopravné značenia. Samozrejme, mesto musí vybudovať nové zastávky, jedna sa momentálne o 5 zastávkach. Kutucovovej ulici smerom do mesta z mesta, Pánsky chodník rovnako smerom do mesta aj z mesta. To budú najnáročnejšie stavebné úpravy a potom posledná zastávka vznikne pri obchodnom centre Lidl na Okružnej ulici. Bohužiaľ, všetky zastávky nestihneme vybudovať tento rok. Niektoré zastávky ostanú ako dočasné, ale urobíme všetko preto, aby aspoň Pánsky chodník a Lidl boli hotové a 100% rozdané. Jedným z cieľov mesta Pezinok je zlepšenie dopravnej obslužnosti, zmenšenie dopravných záp a podporenie udržateľnej mestskej mobility. Aktívnym využívaním mestskej autobusovej dopravy sa zároveň zlepší kvalita ovzdušia v Pezinku a zníži sa zahustenie dynamickej dopravy. Zámerom mesta Pezinok a vedenia mesta Pezinok je, aby mestská hromadná doprava bola zadarmo. Takto chceme zefektívniť mestskú hromadnú dopravu a troška reflektovať na parkovací politiku, ktorú chceme takisto začiatkom roka 2025 zaviesť. Alternatíva zadarmo závisí od poslancov mestského zastupiteľstva, od komisií. Rozhodovať sa to bude v septembri na septembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva, to je 26. septembra. Všetky aktuálne informácie o mestskej autobusovej doprave nájdete na webe mesta. Treba si kliknúť na hlavnej stránke na ikonu služby pre obyvateľstvo a následne autobusová mestská doprava. Tu nájdete grafikony liniek či cenník služieb. Celomestské upratovania v technicko-skladovom areáli na Fajgalskej ceste pokračujú aj po letných prázdninách. Septembrové upratovanie sa konalo v sobotu 7. Mesto Pezinok spoločne s partnermi tu umožňujú Pezinčanom bezplatne zlikvidovať veľkoobjemný drevný biologický odpad, ako aj elektroodpad, sklo, kovový odpad a pneumatiky. Najbližšie sa celomestské upratovania budú konať v sobotu 12. októbra a v sobotu 9. novembra. Areál bude v tieto dni otvorený od 8. do 15. hodiny. Počas týchto termínov bude k dispozícii Pezinčanom aj areál firmy Marius Pedersen na Viničianskej ceste, kde je možné zlikvidovať nebezpečné a stavebné odpady. Vo štvrtok 22. augusta mimoriadne rokovalo mestské zastupiteľstvo v Pezinku. Jedným z bodov programu bol návrh všeobecne záväzného nariadenia o dotáciách. V podstate v predchádzajúcich rokoch, alebo v tých posledných asi dvoch, prichádzalo množstvo pripomienok na doplnenie a novelu toho všeobecne záväzného nariadenia. Najskôr bolo spracované celá čas o športe, kde pripomienky boli včas zaslané, spracované, prejednané v komisii a túto časť všeobecne záväzného nariadenia sme už schvaľovali v tomto roku. Neskôr sa dopracovali podmienky a požiadavky kultúrnej komisie, sociálnej a z časti životného prostredia. Vznikla celá nová časť životného prostredia. Zmenila sa preambula a kategorizácia v oblasti kultúry aj v oblasti sociálnej. A ešte zavádza sa do celej novely požiadavka na elektronizáciu, čiže na možnosť podávania cez elektronické podanie. Takže VZN-ko bolo vyvesené na 15 dní pred mestským zastupiteľstvom. V 10-dňovej lehote mohli byť predložené pripomienky. Boli predložené pripomienky od dvoch osôb. Od jednej osoby boli viac menej gramatické, tam sme väčšinou samozrejme súhlasili, išlo o preklepy alebo nejaké formulácie. Druhé pripomienky sa týkali
veci, ktoré vyžadovali trošku vysvetlenie, takže tam sme väčšinou nevyhoveli a dali sme vysvetlenie, že ako to je upravené, ako to je myslené, ale neboli to nejaké zásadné pripomienky, ktoré by menili obsah toho VZN-ka. Pripomienky k novele VZN prezentovali niektorí poslanci aj priamo na rokovaní mestského zastupiteľstva. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu prijať návrh všeobecného záväzného nariadenia o dotáciách v predloženom znení. Máme tu jednu pripomienku alebo odporúčanie, ktoré vzniesla na komisii profesorka Žarská a komisia sa s tým stotožnila, či by nebolo možné vyčíslovať alebo nejakým spôsobom kvantifikovať tie tzv. Skryté dotácie. A myslím, že sme sa s mestom aj dohodli, že sa tak stane. Ako predsednička komisie sociálnej by som chcela sa poďakovať za spoluprácu a za zapracovanie našich pripomienok, ale kolegovia ešte a kolegyne by som chcela vás upozorniť alebo upriamiť pozornosť na paragraf 19, kategorizácia v oblasti životného prostredia. Chcela by som upriamiť pozornosť na to, že podľa zákona o veterinárnej starostlivosti je obec povinná prevziať starostlivosť o túlavé zvieratá. Toto na ďalšom slajde som dnes si pozerala na mestskej stránke, tak máme tu starostlivosť zabezpečenú veľmi dobre a kvalitne, ale týka sa iba psov. Čo sa týka mačiek, snažila som sa v minulom období alebo v minulom roku na ďalšom slajde hľadanie vhodného miesta na karanténnu stanicu, a to sa nám nepodarilo pre mačky. Tak by som chcela v tejto súvislosti podať poslanecký návrh, ktorým by som chcela upraviť paragraf 19 v kategorizácii v oblasti životného prostredia o doplnenie bodu A o text starostlivosť o túlavé spoločenské zvieratá a zvieratá bez vlastníka. Ja zareagujem na poslanecký návrh pani poslankyne Pilátovej ohľadne túlavých mačiek alebo zapracovať túto oblasť do životného prostredia v tomto návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Odchyt túlavých mačiek nie je vôbec jednoduchý. Sice mestská polícia, poviem to tak, má alebo má oprávnenie odchyt zvierat, ale túlavé mačky neodchytávame, nakoľko je veľmi ťažko rozoznať na ulici, ktorá je túlavá a ktorá má majiteľa, či si kontroluje svoje teritorium alebo nie. Takisto nemáme karanténnu stanicu na túlavé mačky. A teraz je otázka, či tento príspevok, ktorý by mal byť zapracovaný, alebo táto oblasť, ktorá by mala byť alebo túto oblasť, čo by mala byť rozšírené, toto všeobecne záväzné nariadenie je na prácu občianskych združení s mačkami. Čiže v podstate tak, ako bolo pýtané vtedy na ten predmet, ale myslím si, že v tomto väzenku je presne definovaná oblasť, čiže je to verejný priestor, či už sú to vodozádržné, je to zeleň, ale momentálne tam nie je definovaný ten predmet a myslím si, že nie je ani taký tak plošne využiteľný pre Pezinčanov, aby sme ho tam doplňali. Myslím si, že toto VZN-ko, ktoré prešlo za posledné roky, alebo respektíve tohoto pol roka niektorými zmenami, opäť sa predkladajú zmeny, ktoré nie sú nám vydefinované ani odôvodnené, prečo sa tak udeje. Pracne, opäť sťaženo, musí mať otvorenú starú verziu, novú verziu, zmeny nie sú odôvodnené. Už v minulosti sme prosili ako poslanci, zjednodušte nám tú prácu a sledovaním zmien nám dajte vedieť, kde sa čo zmení a prečo sa to zmení. Prečo to takto hovorím? Lebo je tu niekoľko vecí, ktoré sú úplne skryté a zmenili aj význam toho VZN-ka. Ja navrhujem, vzhľadom k tomu, že nehorí toto VZN-ko, máme ešte čas, ho prepracovať. Chcem podať iba jedno. Vedenie mesta minimálne zasahovalo do tvorby tohto VZN-ka, prispôsobilo sa práci komisiám, vychádzalo z ich požiadaviek, akceptovali sme všetko, čo nám komisie povedali a dali sme to iba do paragrafového znenia kvôli tomu, aby boli naplnené potreby tých komisií. My sme nerobili VZN-ko kvôli tomu, aby sme rozhodovali samostatne od stola a nevideli to. Ďakujem všetkým predsedom komisí, že ich zvolávali. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastňovali na tej práci. To boli hodiny a hodiny práce ľudí, ktorí majú iné zamestnanie. A verte mi, že tak transparentne zohľadnenie potrieb každého v tej komisii a členov všetkých športových klubov tu snáď ešte nebolo. V prvej časti diskusného príspevku
by som rád vyjadril stanovisko ako predseda komisie. Pripomienky z komisie športu boli v podstate zapracované do VZN-ka v tom rozsahu a požiadavkách, ako komisia predložila, takže s tým vyjadrujem spokojnosť a ďalej by som chcel poďakovať pri spracovaní VZN-ka ľuďom z Mestského úradu, ktorí sa výraznou mierou pričinili o to, aby to bolo aj v tom paragrafovom znení v poriadku. Najmä teda pani viceprimátorke Štrbovej a právnemu oddeleniu, teda právnikovi, ktorý nad tým sedel, a takisto aj pán hlavný kontrolór, ktorý bol súčinný, a myslím si, že ich pripomienky a podiel na tom VZN-ku značne mnohé veci vylepšili, ujasnili. Všeobecne vieme, že v zákone o obecnom zriadení je napísané, že poslanci sa uznášajú na všeobecných záväzných nariadeniach a nie je tam napísané, že poslanci vypracovávajú VZN. Ako ste teda apelovali na nás, že mali sme dosť času a tak ďalej. My to všeobecne záväzné nariadenie, ten návrh môžeme namietať alebo pripomienkovať v rámci tej doby, tej 10-dňovej lehoty, hej? To znamená, že my nevypracovávame VZN tak, ako na nás apelujete. Avšak, možno, že by bolo dobré, aby predkladateľ alebo tvorca toho VZN pracoval aj analogicky so zákonom o tvorbe právnych predpisov, ktorý v paragrafe 3 odstavec 2 hovorí, že právny predpis musí byť terminologicky správny, presný a všeobecne zrozumiteľný. Avšak z tohto všeobecného záväzného nariadenia číha priam nezrozumiteľnosť. Je nezrozumiteľná celá tá časť, ktorá pojednáva o športe. Takisto by som chcel poprosiť predkladateľa, aby vysvetlil, prečo tá časť o športe je niekoľkonásobne rozsiahlejšia, ako ktoré sa týkajú iných oblastí. Čo sa týka celej športovej oblasti, áno, je to najrozsiahlejšie, pretože je pomerne, poviem, že náročnejšie vypracované celá tá časť kvôli tomu, aby, a zhodli sa na tom športové kluby, aby boli potvrdenia športovcov, registrácia súťaže, potvrdenie zväzom, ktorý nám naozaj potvrdí, tí športovci sú. A táto časť sa nemenila. Táto časť bola schválená a my sme ju len preklopili a doplňali sa ostatné časti a všeobecné časti sa sumarizovali. Takže my sme túto rozsiahlu časť športu už mali schválenú a prišlo tam jedine k tomu posunu, kde sme mali predtým schválených výnimočných športovcov, ktorí sa teda teraz predefinovali do inej časti. Ale my sme tú rozsiahlu časť VZN-ka o športe už mali schválenú. V diskusii padol jeden poslanecký návrh Evy Pilátovej, ktorý zastupiteľstvo schválilo. Návrh VZN o dotáciách bol taktiež odsúhlasený, 14 poslancov bolo za, 1 proti a 4 sa zdržali hlasovania. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete taktiež celý záznam z augustového mimoriadneho rokovania mestského zastupiteľstva. V Pezinku pôsobí už 2 roky pobočka španielskej firmy, ktorá sa venuje výrobe komponentov do automobilového priemyslu. Mesto Pezinok sa rozhodlo začať s ňou spoluprácu a nadviazalo kontakt na prvom oficiálnom stretnutí, ktoré sa konalo v útorok 3. septembra. Je to jedna z firm, ktorá opäť je možnosť, aby sa Pezinčania zamestnali. Ja sa veľmi teším, a to nie len Pezinok, ale aj široké okolie. Je to priestor, aby sme dokázali vytvoriť vzájomnú spoluprácu medzi Španielskom a Slovenskom. Na tomto stretnutí sa zúčastnila aj pani riaditeľka gymnázia, kde sa 160 detí učí po španielsky. A ja budem veľmi rád, ak im dáme šancu, aby si tento jazyk ešte viacej osvojili, ak sa nám podarí táto spolupráca rozširovať ďalej. Cieľom mesta Pezinok je taktiež nadviazať partnerstvo a spoluprácu aj s niektorým zo španielských miest a pridať ho tak oficiálnym partnerským mestám Mladej Boleslavy, Mošenmaďarováru, Neusiedl am See a Kyjovu. Tam sú dve mestá. Jedno mesto na spoluprácu nám ponúka práve táto spoločnosť, kde sa teraz nachádzame. A druhé nám ponúka naša ambasáda v Španielskom kráľovstve. A v podstate záleží, s ktorým sa dokážeme dohodnúť na tom, aby naše deti, mládež, seniori, športovci dokázali tieto mesta navzájom navštevovať a vymeniať si skúsenosti i navštevy. Stretnutia s predstaviteľmi španielskej firmy sa zúčastnili aj riaditeľka a profesorky z Pezinského gymnázia, vedúca referátu Stratégia rozvoja mesta Miroslava Petrušová a vedúci referátu komunikácie Michal Lukáč.
vo štvrtok 5. a piatok 6. septembra bolo na Pezinskom kúpalisku rušnejšie než zvyčajne. Dôvodom bola akcia rozlúčka s letom a kúpaliskom, ktorú zorganizovalo mesto Pezinok. Počas dvoch dní tak mohli deti a žiaci pezinských škôl stráviť na kúpalisku posledné chvíle pri rôznych aktivitách. Tak máme tu aktivity pre základné školy z Pezinka, ktoré sú zamerané na šport, na pohyb a na tímovú spoluprácu, nakoľko niektoré aktivity potrebujú viac ako jedného účastníka. Nakoľko nám teplé počasie ešte pretrváva, tak možno áno, ale keďže už sa má pokaziť, ale teraz sa ich snažíme ešte troška poriadne unaviť, vykúpať, nech to majú taký dobrý štart do nového ročníka v škole. Do rozlúčky s kúpaliskom sa zapojil aj pezinský športový klub Triatlon, ktorý taktiež ponúkol prítomným deťom predovšetkým aktivity v bazéne či na beachvolejbalovom ihrisku. Pripravili sme si pre deti rôzne aktivity, či už plavecké, alebo v rámci detskej atletiky, ktoré prebiehajú vzadu na beach volejbalových ihriskách. Je to také všestranné, deti sú rozdelené do viacerých skupín, môžu si vyskúšať základy plávania, tie mladšie ročníky, teraz sú tam štvrtáci, neskôr s tými osmakmi prejdeme aj ďalej, alebo rôzne prekážkové dráhy a rôzne koordinačné cvičenia. Športové ako aj voľnočasové aktivity sa deťom z pezinských škôl páčili a užili si ich naplno. Zatiaľ sme boli len tam vzadu a tam boli nejaké také aktivity a najviac sa mi tu páčia bazény. No akože ja sa najviac teším na to plávanie. Mne sa asi najviac páčila taká aktivita, čo sme mali cez bazény bez pomoci rúk dostať nejaké veci na druhú stranu tých dvoch maličkých bazénov. Ako sa vám páči na letnom kúpalisku? Mne sa páči veľmi, lebo som rád, že ho zrenovovali. Viem... Chodil si sem často cez leto? Dosť. Veľmi sa mi tu páči, ale keď som bol malý, tak som tu chodil som sa tu kúpať. Počas 1. septembrového víkendu bolo pezinské kúpalisko na Silisku Sever otvorené v tomto roku posledný krát. V nedeľu bol pripravený pre všetkých darček v podobe vstupu zadarmo. V útorok 10. septembra sa po letných prázdninách už otvára mestská plaváreň na Komenského ulici. Farská lúka na Kejde sa v nedeľu 8. septembra zaplnila deťmi a rodinami, ktoré prišli dať symbolický bodku za letom. Podujatie pripravili občianske združenie Dedičstvo, rímskokatolická farnosť Pezinok a Centrum pre rodinu Pezinok. Počas nedeľného popoludnia bol pripravený bohatý program, ktorého súčasťou bola hudba, divadlo pre deti, ako aj tvorivé dielne Šarkaniáda či rôzne športové aktivity. Ideme na to? Nádych nožtekom? A smejeme sa takým Santa smiechom. Ho, ho, ho. Zase nádych. Ho, ho. Perfektné. A teraz nadýchneme sa nožikom a budeme sa smieť takým hrudným ha, ha, ha smiechom. Nádych. Ha. Počas 1. septembrového víkendu žilo naše mesto volejbalom. Už po 11. krát sa tu konal turnaj Pezinok Cup, v ktorom si merali sily volejbalistky v kategórii staršie žiačky. Organizátorom turnaja bol domáci klub ŠVK spoločne s partnermi, ktorými boli mesto Pezinok, oblastný výbor Slovenskej volejbalovej federácie Bratislava, ako aj Slovenská volejbalová federácia. Mali sme tento rok až 20 družstiev, pôvodná myšlienka bola 16, ale po tomto turnaji bol veľký dopyt, tak sme ho rozšírili na 20, čo bolo dosť náročné z organizačnej stránky, ale sme to nejako zvládli. Každé družstvo si zahralo 7 zápasov za 2 dní, takže môžu byť tie družstva podľa mňa len spokojné s týmto. Boli to dievčatá do 16 rokov a boli tu 4 české družstva a 16 slovenských. Také slovenské najďalej bol Martin, a nejakých 6 bolo z okolia Pezinka, zvyšok tak rôzne roztrúsený. Po sobotnejšej základnej časti a rozraďovacích stretnutiach sa do finálovej štvorky dostali tí najlepší z najlepších. Boli medzi nimi aj dievčatá z domáceho klubu ŠVK, ktoré napokon skončili v turnaji na druhej priečke.
Tak akože turnaj bol super, jak vždycky, každý rok. A tento rok sme sa zatiaľ dostali naďalej, čo sme sa dostali kedy. Lenže nie všetko nám zase vyšlo a mohli sme ísť aj ďalej. Posledný zápas bol taký problémový a dosť nás to mrzí, že sme to tak naťahovali a že sme to neurýchlili, ten celý zápas. Ale výsledok bol super. Zisk striebornej medaile na domácom turnaji je dobrý štart pre tým starších žiačok z Pezinka, ktoré majú v tejto sezóne našliapnuté na skvelé výsledky. Oni hrajú svoju súťaž starších žiačok a vlastne oni najprv hrajú v tej svojej oblasti, až potom najlepšie dve z oblasti postupujú na majstrovstvá Slovenska, čo je našim cieľom tohto roku, lebo máme výborné družstvo, ktoré keď sa nič závažné, nejaké zranenia nestane, tak by to tento cieľ mali splniť. No tak ja dúfam, že sa dostaneme na tie majstrovstvá. Aj keď to bude zase trošku problém, ale sme na tom dosť dobre tento rok, dúfam teda aspoň a fakt dúfam, že sa aj dostaneme. Absolútnym víťazom 11. ročníka turnaja Pezinok Cup sa stali volejbalistky klubu Slavia UK Dráčik Bratislava. Bronzovú priečku obsadil Palace volejbalový klub Levice. Za najlepšie hráčky turnaja boli vyhlásené Diana Mrázová z Levíc, Ela Hásová z domáceho klubu ŠVK a Alexandra Chudová z volejbalového klubu Nové mesto nad Váhom. Tridsiaty ročník súťaže Malokarpatský Strapec v parkurovom jazdení mal počas 1. septembrového víkendu na programe záverečné finálové kolo. V areáli Rozálka v Pezinku sa tak stretli jazdci z celého Slovenska, ale aj zahraničia v rôznych výkonnostných kategóriách. No, zhodnotil by som ho veľmi dobre, zišli sa tu dobrí jazdci, počasie nám vyšlo, podmienky sú takisto vynikajúce, takže prišla hojná účasť divákov, takže my sa tešíme, je to pre ľudí, sú tu aj atrakcie pre detičky, tak všetci sa dobre bavia, každý si tu nájde svoje v našom areáli. Náš areál spĺňa parametre, sa tu skákali z kola svetového pohára, takže areál je na výbornej úrovni. Toto je v zásade domáci pretek, ale samozrejme jazdci tu bývajú aj z Rakúska, z Maďarska, z Polska, z Čiech hlavne a tak, takže z okolitých krajín prichádzajú jazdci. Tento rok boli súčasťou súťaže Rozálka Cup o Malokarpatský Strapec celkovo 4 preteky, v rámci ktorých súťažili deti, amatéri, juniori, mladí, ale aj profi jazdci. V parkúre ide, aby koník za určitý stanovený čas preskočil určité prekážky a samozrejme zhodil ich čo najmenej, najlepšie žiadno. Výška prekážok, takisto počet prekážok, takisto zložitosť tých prekážok sa zvyšuje s náročnosťou súťaže. Dneska sa bude skákať parkúr s výškou 140 cm a to už je naozaj pre špičkových jazdcov. To finálové kolo, najvyššia súťaž bude 140 cm, to znamená áno, to už sú tu špičkoví jazdci. V hlavnej súťaži Rozálka Grand Prix v otvorenej kategórii s obtiažnosťou prekážok 140 cm sa stala absolútnou víťazkou Katarína Kirsten-Packová s koňom Liče Martini z Centra jazdeckého športu Bernolákovo. Relácia Týždeň sa pomaly končí. Na rade je naša pravidelná rubrika Bez komentára. Sledujte televíziu Pezinok aj prostredníctvom webovej stránky tvpezinok.sk a k dispozícii je taktiež náš YouTube kanál TV Pezinok Live. Majte sa krásne. Dovidenia. Otupený starec. O čom píše? O tom, o čom písal vždy. Každým dňom znova a znova tie isté slova, ale v inom odlesku, nahliadnuté inými očami. Píše takzvané zo zotrvačnosti. Píše, pretože je to jediné, čo vie. Písať však nevie. Postráda všetko, čím sa vyznačuje originalita, okrem nálepky, ktorú sám navrhol. We'll be right back.
kde hora vypína sa, pod ňou dola dolina. Z hory pád do doly bolí, z doly výťah schody skaly. Hore vzduch kvetmi voní, dole smrťou tmou, krokom behom šplhám zo strachu pred zatratením. Very soon.